tomto videu si ukážeme, ktoré aplikácie sú dodávané s tabletom v rámci projektu Elektronizácia vzdelávacieho systému regionálneho školstva. Tablet už máme oživený, takže v podstate ho teraz len rýchlym stlačením dostaneme do stavu standby. V strednej časti v ľavom strede vidíme 4 odkazy. To je v podstate zľava Planéta vedomostí, kde sa dostaneme na projekt Planéta vedomostí cez webové rozhranie. Druhým odkazom je Tool.sk, čo je v podstate pomoc pre učiteľov na zdieľanie, hlavne zdieľanie materiálov, ktoré vytvorili v rámci práce s digitálnym vzdelávacím obsahom. Ďalším odkazom je Škola na dotyk. A posledným odkazom je domovská stránka digiškola.sk, na ktorej bude aj odkaz na toto video. Tablet obsahuje aplikáciu Škola na dotyk, ktorá obsahuje platené i neplatené aplikácie v oblasti vzdelávania učiteľov. Je rozdelená na 10 kategórií a v každej kategórii je delenie na aplikácie, ktoré máme nainštalované a aplikácie, ktoré sú dostupné. Pre inštaláciu konkrétnych aplikácií je potrebné pripojiť tablet na konto Google. Pridať účet Google.